Toto je moja obľúbená zákruta v rodnej dedine. Priam ideálna na to, skúšať si v nej prejazd pomocou ručnej brzdy. Áno, ručné brzdy boli v autách dakedy pákové, určené na parkovanie, prípadne na drobnú pomoc pri jazdení na snehu. Dnes je všetko inak. Ručné brzdy sú elektronické, nielen parkovacie, ale aj núdzové. Tak sa poďme na to pozrieť, ako ich používať. Tu je tlačidlo elektronickej automatickej ručnej brzdy, ktorú môžeme použiť ako núdzovú. Väčšina motoristov o tom nevie. To znamená, že keby sa vám niečo dostalo pod pedále a nemáte ako zabrzdiť, alebo niečo iné by sa dialo, tak potiahnutím tohto ovládača spustíte brzdenie vo vyššej rýchlosti na všetky kolesá. Je to bezpečné a funguje pritom ABS. Dokonca som počul, podľa niektorých teórií, že pri zjazde z kopca a na snehu je jednoduchšie alebo dobré použiť takúto núdzovú ručnú brzdu na rýchle zastavenie. Takže ja som zvedavý, mám tam takú métu, taký kužel, som zvedavý, rozbehnem sa zase na nejakú rýchlosť. Ja som zvedavý, ako to bude brzdiť, mám tu... Normálne na tom funguje aj ABS. A vidíte, že s tou núdzovou ručnou brzdou som to zvládol až do zastavenia. Treba ju držať. A teraz si približne pri tej istej rýchlosti idem vyskúšať rovnaký prípad, kedy budem brzdiť nožnou brzdou, klasickou. Možno, že tu je eliminované nejaké zľaknutie vodiča, lebo mi sa zdalo, že to dobre brzdí, ale to bol ten pocit, že som to neovládal ja pedálom, ale auto brzdilo samé. Rozbieham sa na tú istú rýchlosť. Mám v aute telemetriu. Ja som zvedavý, či moje pocity sa budú dať konfrontovať. Časy, keď sme takéto zákruty vyberali pomocou ručných brzd, sú už dávno preč. Ale povedzme si, taká elektronická ručná brzda s funkciou núdzového brzdenia môže byť užitočná. A predstavte si, že z 38-kilometrovej rýchlosti na nulu som s tou ručnou brzdou zabrzdil o 2 metre skôr ako s nožnou brzdou. Priznám sa, neviem prečo je to tak, ale to, čo tvrdili konštruktéri jednej značky, tak je to pravda. Na snehu sa to dá použiť ako núdzová brzda. Druhá vec je, že kým ju nahmatáte, kým sa ona schopí a začne v podstate účinkovať, tak prejde nejaký čas. Ale 22 metrov oproti 24 v prospech ručnej brzdy.